Všetci radi fotíme na dovolenke. A keď sa z nej vrátime, tak nás čakajú stovky, niekedy tisíce záberov, kde sme si zaznamenali to, čo sme videli. Ale nie vždy sme spokojní s tým výsledkom. Preto sa vám pokúsim dať nejaké dobré rady, ako spraviť lepšie dovolenkové fotky. Ak chcete zaznamenať východ slnka alebo západ slnka, skúste nefotiť priamo proti slnku, skúste ísť trošku bokom. Tie tiene, ktoré budú z toho slnka padať na tú krajinu, spravia tú fotografiu plastickejšou, hĺbšou, priestorovejšou. Staňte skoro ráno, zoberte si dobrú kávu na pekný výhľad, budete tam sami, bez ľudí, romanticky si nafotíte, ako slnko vychádza nad vašu destináciu. Často chceme nafotiť nejakú budovu, nejakú významnú historickú pamiatku. Ľudia často sa postavia pre tú budovu a v celej postave sa dajú odfotiť a potom sú takí malí na tej fotografie. Poďte bližšie k objektívu, odfotite sa iba od pása a v pozadí budete mať peknú budovu. Skúste fotiť aj detaily. Veľa historických budov má krásne ornamenty alebo nejaké sochy, ktoré vnímate, keď ste tam, ale možno ich nemáte na tej fotografii, tak zaznamenané. Už stále doporučujem skôr do obeda alebo skôr neskôr po obede ísť fotiť, aby ste mali plastickejšie bočné svetlo. Dobrý rád, večer, v lete, v teple. Nevyšiel von a nepozeral nočnú oblohu. Skúste fotoaparát položiť na niečo pevné, či už na nejaký obrubník, alebo si zoberiete mikinu, položte ju na stôl a tým si nasmerujete objektív presne na tú oblohu. Dáte dlhú expozíciu a vaše hviezdy tam budú pekne vidieť. Nepoužívajte blesk, lebo blesk vám oblohu neosvieti a nefoťte z ruky, aby tie hviezdy neboli rozmazané. Pre mňa je dovolenka a rôzne takých malých veciach, ktoré si všímam v tej inej krajine alebo v tej inej destinácii. Niekde majú iné zastávky autobusu, ktoré ma zaujímu, niekde majú pekné lavičky, niekde majú iné zátišie ako v parku. To sú veci, ktoré často nefotíme, alebo fotíme tie veľké monumentálne veci. Ale to sú napríklad veci, ktoré mne vytvárajú tú atmosféru miesta a preto sa ich snažím zachytiť. Skúste sa pozerať na to, že čo si budete pamätať. Sústredte sa možno radšej na tie malé drobnosti, ktoré robia tú atmosféru toho miesta. Niekedy na obzvláštnenie fotografie z miesta, na ktorom boli tisíce tisíce ďalších ľudí, stačí trošku zmeniť ten uhol. Skúste ísť úplne nízko, úplne vysoko, skúste ísť trošku z boku, skúste fotiť cez niečo, napríklad cez nejaké listy stromov alebo cez nejakú lavičku a tak obzvláštniť tú fotografiu miesta, na ktorom ste boli. V mnohých krajinách, do ktorých chodíme, zvlášť keď sú také exotické krajiny, nás veľmi zaujímujú samozrejme aj ľudia, ich kultúra, ich výzor. Ľudia bežne samozrejme majú taký ostých fotiť cudzích ľudí. A ja preto doporučujem nefotiť z diaľky. Poďte k tým ľuďom, porozprávajte sa, skúste s nimi nadviazať aspoň očný kontakt, keď už nie je slovný. A potom sa vám bude lepšie fotiť a budete mať menší ostých. Určite vám nedoporučujem fotiť na dlhý objektív, na tajňaša. Nemyslím si, že to je slušné, nechceli by ste, aby sa to stávalo vám doma. A zároveň tie fotografie, tam je cítiť tú vzdialenosť, tam cíti ten odľud. A takto budete mať tie fotografie bližšie, intimnejšie a budete si lepšie pamätať, aká to bola kultúra.